Ahojte, vítam vás pri videonávode, ako si stiahnuť, rozbaliť, nastaviť a spustiť OpenRails CZ.sk. Veľa z vás malo túto požiadavku, tak snáď vám to pomôže. Samozrejme nebudem tu ukazovať, kam si nakopírovať trať a global. Tieto základné veci by malo vládať snad každý, kto vie pracovať s počítačom a modifikoval si niekedy nejakú hru. V OpenRails CZ.sk si ukážeme nastavenia a nastavíme si aj cestu k zložke, kde máme trať a transit. Ako prvé si stiahneme program OpenRails CZ.sk 1.8. Ako iste viete, náš program má v sebe automatické aktualizácie, ktoré môžete prijať alebo odmietnúť. Každou aktualizáciou príde nejaká novinka, oprava alebo je proste niečo pridané. Či už v nastaveniach alebo v chovaní. Ako druhé si stiahneme potrebné textúry do trate. K nim vám poviem viac, keď si ich rozbalíme. Stiahnuté archívy nájdete u seba v počítači, v stiahnutých súboroch, ja si tam prejdem. A ako prvé rozbalíme cez program 7-zip OpenRails CZ.sk. Otvoríme a táto zložka tu si buď presunieme, alebo nakopírujeme niekde na disk, len nie na pracovnú plochu. Ako prvé by som si nastavil FPS limiter alebo vertikálnu synchronizáciu. Záleží od vašich typov grafických kariet, či to podporuje alebo nie. Každopádne, ja vám ukážem, ako si to nastaviť cez NVIDIA Control Panel. Ostatní, ak máte AMD karty alebo nejaké iné, tak vás poprosím si to nastaviť cez Riva Tuner alebo cez ich programy, hej. To ja už neviem. No. Prejdeme na spravovanie nastavení 3D. Nebudeme používať globálne nastavenia, aby sme to nenastavovali pre všetky programy v počítači. Preto vybereme programové nastavenia. Ako vidíte, ja už tu mám program OpenRails CZ.sk Run Activity pridané, pretože aktívne hrávam. Každopádne, ukážem vám, ako si pridať ten program do nastavenia 3D. Takže si dáte pridať, dáte prehľadávať a nájdete si tú zložku, ktorú ste nakopírovali na ten disk. Takže OpenRails CZ.sk a nastavujete runactivity.exe. Takže tento. Máme to tam pridané, ako vidíte. Takže ako prvé si ukážeme, ako obmedziť FPS-ka cez maximálnu snímkovú frekvenciu. Dáme zapnuté a tu si dáme, že 30 snímok. Potvrdíme. Tu v tomto prípade môžete mať obnovovaciu frekvenciu monitora akúkoľvek. Aj maximálnu. V druhom prípade, ktorý vám ukážem, je vertikálna synchronizácia, kde je potrebné mať monitor na obnovovacej frekvencii 60 Hz. Potom si nastavíme vertikálnu synchronizáciu na adaptívnu polovičná frekvencia obnovenia. Dáme použiť a naše OpenRails vďaka tomu pôjde na 30 fps, viacej nie. Je to pretože náš program pracuje s výpočtami, s fyzikou a so všetkými inými ladeniami práve pri FPS 30. Ak použijeme 60, bude to samozrejme fungovať, ale nebude to správne fungovať, bude to samozrejme tak cúkať, trhať a dosť je to cítiť aj na tej jazde. Samozrejme neručíme ani za správnosť chovania ovládacích prvkov v kabíne a podobne. Takže NVIDIA Control Panel si môžeme zavrieť. Ostatné veci ako nastavenia vám budem ukazovať v OpenRailsi, ktoré už mám ja nastavené. Takže toto si zavriem. No, vrátim sa do stiahnutých súborov. Si môžeme zmazať, aby nás to nemýlilo. Aj program samozrejme. Teraz si rozbalíme potrebné súbory cez program C7-zip. Otvoríme si zložku a tu sa nachádzajú nejaké doplnky pre naše OR-ko.
zložke textures sú textúry kolají a podložia. Tieto textúry si nakopírujeme do zložky Routes a jedno či trať 321 alebo trať BP, ŽSR 130 a podobne. Samozrejme, pokiaľ vlastníte trať BP a máte najnovšie aktualizácie, tak viete, že tie kolajové podložia už boli v tejto trati vymenené autorom z trate. Zložka ORCZSK stiny, ktoré vytvoril ICIC, je potrebné inštalovať s rozvahou. Áno, záleží od vašej PC zostavy. Ako prvé by som skúsil najskôr štandard, skúsil spustiť, či nepadá FPS. Ak to bude super, skúsiť medium. Ja osobne používam práve tieto medium. Na height som sa zatiaľ neodvážil, aj keď mám celkom dobrú zostavu. Každopádne ja rád zaplňam stanice v aktivitách, takže nebude stačiť ten zlatý stred. A je tu aj na PDF súbor s nastaveniami, ktoré už v podstate nie sú moc aktuálne, preto si niečo o nich povieme potom. Čo sa týka Tertex, tu sa nachádza textúra Microtex. Tu je dobre si tiež nakopírovať do trati. To bolo asi toľko všetko k potrebným súborom, ktoré si môžeme teraz tu odtiaľto zmázať, keďže ja ich už v zložke s traťou mám. Teraz si otvoríme alebo rozbalíme cez 7 zip zase trainset, kde sa nachádzajú pershingy, SA, kabiny, k ním zvuky. Áno. Ďalej k tomu určite budeme potrebovať spoločný archív pre OpenRails. V tomto balíčku spoločného archívu sa nachádzajú brzdy, brzdiče, spriahla a toto je práve ten balíček, ktorý je podstatný, pretože veľa z vás píše, že má v TSRE programe, kde si vytvárate súpravu, mašinu vo vozni. To práve preto, lebo vám chýbajú tie spriahla. Vy ich musíte tam mať. Je to rozdelené preto, aby všetko nebolo v jednom balíku a balíček nemal 30 GB. Ide práve o toto. To znamená, že aj spoločný archív, zložku Trains si nakopírujeme kde sú zložky Routes, Global, Sound a Trains. Práve preto to tak separujem, keď robím balíčky, aby bolo hneď jasné, do ktorej zložky to treba dať. Tu nájdete fonty, ktoré používajú kabiny. Keď koľkokrát vidím screeny, kde nie sú tie fonty, tak ja neviem proste, kde je chyba, keď všade je to napísané. Tak vás poprosím, nikde to nekopírujete, jednoducho na to kliknete a dáte inštalovať tu hore. Ak už máte, tak samozrejme nie, hej. Nie to píše teraz, že to chce nahradiť. Ja dám áno, lebo však v podstate to je jedno. Týmto spôsobom si nainštalujete font písma a teraz už keď ho mám nainštalovaný, tak bude fungovať aj v tej kabine. To je asi tak všetko, čo by som vám k tomuto povedal. Ja to samozrejme pomážem, nakopírovať si to už každý nakopíruje tam, kam treba. Teraz by som si zapol OpenRails. Ja mám rozohratú teraz hru, takže ja si teraz aktualizovať nebudem samozrejme, lebo chcem to ešte dotočiť. No a zapneme nastavenia. V karte obecné. Kontrola bdelosti v kabine. To odporúčam mať zapnuté, kto využíva náš systém Mirelu od Indrifa. Ostatné mám povypínané, informačný riadok s potvrdením, ovládaním. To ja vôbec nepoužívam, vyrušuje ma to, takže mne to celkom vadí. Rýchlo splnenie hlavného potruby, hlavní imky. Tu je treba mať hodnotu 29. Niektorí používate hodnoty 100, 1000. Potom jasné, že sa naše ladenie nespráva tak, ako by sa malo a veľa ľudí píše dotazy, že mu niečo nefunguje s brzdami. Každopádne je potrebné nastavený tých 29. Jazyk si zvolte čeština. Stretol som sa
aj s prípadmi, kedy mal niekto nastavený jazyk na systém a potom mu nefungovali rýchlomery v kabinách. Takže na toto pozor. Jednotka tlaku automaticky, poloha hráče, ostatné jednotky. Ostatné mám všetko povypínané. Zvuk kompatibilný s MSCS BIN. To je dobré mať začiarknuté. Hlasitosť, úroveň detailu zvuku, hlasitosť externých zvukov v kabíne. To si už nastavte podľa seba, ako sa vycítite, čo chcete všetko počuť. Generické zvuky pre lokomotívy a vozy. Ja túto funkciu nepoužívam. Každopádne, kto má rád riadny rachot, škrípanie v oblúkoch a podobne, tak sa môže kľudne zapínať. Áno, niektoré zvuky ešte z práveku, ešte z čias MSTS sú také fadné, že že není ani poriadne počuť jazdu a preto tam bolo pridané práve toto. Ja osobne, keď robím zvuky, tak pridávam alebo sa snažím pridať originál zvuky okolkov, buchnutia, skrine, hej, v kabíne alebo takto. Ale samozrejme niekedy treba improvizovať. Každopádne všetkým, ktorí mi poskytli akékoľvek nahrávky, som veľmi vďačný. Grafika. Tu už ide o to, ako máte svoju PC zostavu. Dynamické steny pre všetky objekty. Tam ide, to práve bude fungovať s tými tieňami, ktoré ste si nainštalovali do registrov. A priehľadné okna správu v hre, tam to už je na vás samozrejme, instance modelu. Tu treba mať vypnutú vertikálnu synchronizáciu, keďže ju máme nastavenú cez NVIDIA program. Roztažený 2D kabiny máme 0, keďže používame HD rozlíšenie kabín. Zobrazovaciu vzdialenosť si každý nastaví podľa seba. Taktiež zobrazovaná vzdialenosť v kilometroch. Jas okolného svetla si tiež každý nastaví podľa seba. Zobrazenia trolej s nosným lanom, to je samozrejme zano, kto má nejakú fakt, že slabú zostavu, tak si to vypne, ale ja si myslím, že dneska už to nejako extra nie je potrebné, kde nemáme MSTS program už v podstate, ktorý s našim ladením nie je kompatibilný. Výhľad z kabiny kompatibilný s MSTS OR. Tu si to môžete zapnúť, pokiaľ chcete jazdiť s nejakou mašinou, ktorá ešte nemá naladenú kabinu pre naše OpenRAS. Tu si nastavujete jazd okolného svetla za noci, denné náviestidel, nočnú. No a anti-aliasing si každý nastaví taktiež podľa svojho počítača, hej. Ja v podstate môžem mať aj 32, vôbec neviem, prečo tam mám 16, no to je jedno. Prejdeme do zložky simulácie. Tu moc vám k tomu nepoviem, každopádne takto si to nastavte. Zapnete pokročilý model ADZ, povolenie pretrhnite z prehla, jazdný odpor závislý na obloku, vplyv tunelu na jazdný odpor, vplyv vetru na jazdný odpor a pridružný brzdový ventil na všetkých vozoch. Tu mám ešte funkciu odstavená lokomotíva, jednotné manuálne oživenie. To znamená, ak to mám teraz zaškrtnuté a spustím si napríklad jazdu s Pershingom, tak ho budem mať celý vypnutý. Musím zapnúť batérie, pult, urobiť D1 test a poznáte to každopádne niektorí. Ak to mám odškrtnuté, začínam s náhodenou mašinou. To znamená zberač hore, zaradím smer, brzdím do polohy off a idem. Obsah. Tu si nastavujete cestu k vašim zložkám, kde máte trať a global. Ja ju mám stále v zložke Microsoft Game Train Simulator, áno, lebo ja ešte používam MSTS Activity Editor, takže ja tam všetko mám. Takže si to nastavíte. Tak. No a karta experimentální, prevýšenie kolajniec v obloku,
mám na úroveň 0, pretože v našom OpenRailse, aj keď máte 0, tak v oblúku sa vám naklapa model. Je to urobené priamo v programe, aby nemizli textúry kolají alebo sa neprekrývali, lebo niekedy to tak je vrstvené. Tak preto tam je úroveň 0 a skrine sa vám aj tak budú naklapať. Ostatné. Tuto si nikdy nenastavujete FPS v programe, pretože ak si budete nastavovať v nastaveniach OpenRailsu FPS, tak vám bude miznúť pred vami krajina proste. Hej, preto je to vypnuté. Náhodné udalosti v aktivite vždy 0. Náhodné počasie v aktivite 0. Dajú sa urobiť aktivity s počasím, kde prebehne zmena, hej, napríklad na začiatku prší, a na konci už bude vyjasnené pekne, poprípade tam môže dať ešte väčšiu búrku. Ale nie v tomto prípade mať náhodné počasie. Načtenie DDS textúry prenosné pred AC, samozrejme, pretože veľa modelov alebo skinov vzniklo už práve s DDS textúrami. A adhézie úmer na dešti, snehu, mlze, to treba mať zaškrtnuté. Korekce meze adhézie 100%, náhodná zmiena faktoru adhézie 0%. Potvrdíte, dáte OK, všetko načítate. Potom si môžete už iba vytvoriť súpravu, trasu a jazdiť. A na záver dúfam, že som vám teda pomohol. Dúfam, že ste sa aspoň niečo nové naučili, niečo nové zistili. No a ak vám to pomohlo, napíšte do komentárov. Tak sa majte, zatiaľ.